Vítam vás pri novej sérii Dead Islandu. Budem natáčať tejto série podľa toho, ako sa vám to bude páčiť. Budú nové videá, nové časti a budem robiť aj z ďalších hier. Takže, a nie. Takže vítam vás, to je Jeff, budem pre vás robiť nové videá. Budem robiť najprv z Dead Islandu, uvidím, ako sa nám to bude páčiť, potom do komentov mi píšte, ako sa vám to páčilo, čo by ste pridali, čo by ste ubrali, ako by sa vám to páčilo. Budem nahrávať aj s mojimi fanúšikmi, budem mať jasné, že hry, ktoré budete chcieť, a potom budem aj natáčať, keď skončíme toto, teda podľa toho, ako sa vám to bude páčiť. Budeme hrať aj inakšie série podľa toho, akú hru mi napíšete. Tak ja si vyberem tú hru a budem ju hrať. A potom si občas aj zahráme spolu, nie občas, ako často budete chcieť. Zatiaľ čaute.